Viete, aký je rozdiel medzi SROčkou a živnosťou? Ak si založíte SRO, neručíte celým svojim majetkom, ako pri založení živnosti. Založenie živnosti je lacnejšie. Cena je 40 €. SROčku si u nás založíte len za 170 €, vrátane súdnych poplatkov, k sídlu pre spoločnosť. Cena bez sídla je 330 €. A aké sú výhody SROčky? Výhodou je obmedzené ručenie majetkom, nízky kapitál na založenie, možnosť lepšie legálne optimalizovať dane a odvody, obchodný podiel je predmet dedičstva, SRO je dôveryhodnejšia forma podnikania a máte možnosť založiť si jednoosobovú SRO. A aké sú výhody živnosti? Založenie živnosti je rýchly a lacný proces založenia, jednoduchšia administratíva. Živnostníci majú možnosť uplatnenia paušálnych výdavkov. Výhodou je dostupnosť peňazí z podnikania, možnosť pozastavenia živnosti, ľahšie ukončenie podnikania. Nevýhodou je ručenie celým svojim majetkom. Pre viac info klikajte na www.sroihnet.sk.